Ahojte diváci, vítajte pri mojom novom videu. V dnešnom videu budem hrať s Lukášom a Peterinom Bed Wars. Pravdepodobne to bude dosť retardované, takže tak. Nezabudnite dať like, odber a zvonček a ideme na to. Ja chci ísť už stiahať video. Trino, bohužel ne. Chceš točiť retardované video zase. Ty by si to zvládol se svojou retardací. Myslíš, že víc retardovaný, takže mi hodne pomôžeš. Kamo, keď traja ľudia točia video, je to väčšia sranda, ako keď dvaja ľudia točia video. Ale čtyři lidi ešte líp. Tak prečo sme nesebrali i čtvrtého človeka? Ja neviem, ja nemám kamarády. Hashtag youtuberi sú bez kamošu v realite. Aspoň nie som sám. Neviem, jestli toto je pozitívny, ale každopádne vítej medzi náma. Na koho točíte? Ja neviem, ja som jenom zachránil Lukáša, ktorý je pomal mŕtvej. Tak ja idem na tých červených, idem sa pomstiť za ten útok a ideme spraviť na nich veľkolepú inváziu s tankami. Kamo, neskáče mikrofón. S raketometami. To sú rakety? Dobre, tu nie sú rakety, a nie, s mečami spravíme inváziu. Teď jsem nevěděl, o čem se bavíme, ale dobře. Já jsem zjistil první slovo rakety, takže... Pojďte, jdeme s raketometou útočit. S raketometou, které neexistují v Minecraftě. Jdu na modrý. Nie, nechoď na modrý. Najprv musíme vyradit... Ale ani AFK. Tak, ako myslíš, ale... Nemáte bloky? Já mám bloky, kamo. Najprv vyraďme z hry červených. Pojďte k modrým. A čo ak s tým červený na nás zautočí? Zhodněte se, na koho jdete, guys. Sakra. Tu je zelený nějaký, já doufám, že mě nechce zabít. Chcete zabít. Já se dostanem asi do konfliktu so zelenými. Já se jich nebojím. Ja som nevedel, že tam je void, spadol som, ale klačol som to. Eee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 e
Mero. Lukáš, ty si tu nebol, ale červení na nás zautočili. Tak sa im musíme pomstiť za to, že nás zautočili a budeme sa im snažiť zničiť posteľom. OK. Petrino, idem ti pomôcť. Není treba, co meleš. Ja nie, treba. Vypadám na to, že bych potreboval pomoc? Áno, vypadám tak, poď mi rýchle pomoc! Kamo, ale idem ti radšej, aby si nechcípol. Miky, neříkal si, že mi chceš pomôcť? Kamo, kde Miky? Na nás yellow bacha. My sme yellow, kamo, tak a jaké ide na nás yellow bacha, veď my sme yellow. Udělal si to už hodně youtuberům a já už se nedochytám po druhé. Tu je to zelený aj! Kamo, si se jí pomôžu, ale dobre, nepomôžu mi. Nám zničili posteľ. Jo, na screeno. Mali si dávať väčší pozor. Já tady stavil a mám diamondy aspoň. A já kupoval věci. Mám plán, vyzbrajme se nejlepšími věcami a budeme se snažit vyhrať. Ruka, ty jsi fakt spadl? Já spadl. Na tak primitivní pas, který doteď ani jeden člověk nezachytal. A ty si do něj spadl. Já se ti nestihl pomoct. Nevadí, já zabil jsem dva. Ne, zabil jsem jenom. Dobrá, ho dáš. Yes, zraz ještě je tyto, zelený. Jo, u tebe další borec, bacha. On má invizi, ho nevidím. Vy, on je za tebou jenom. Já nebudem s ním fajtit, keď ho nevidím. Dej F5. Ale já ho nevidím, aj keď dám F5, lebo on má invisible potion. A jo. A bacha, jde k tobě za mnou. Nie. Tři retardy jsou na druhém místě, takže jdeme na další hru. Si povedal opačne, nie, tri retardi sú na druhém míste. Ty si to opačne si chcel povedať, co si to povedal, že dva retardi sú... Ja chcel říct, ale ja som zapomnil, že sme všichni retardi. Ja s Minkem mám akože nejnormálnejší skin, akože. Ja som Wizard. No a? To je trendy, ne? To už je pár let zpátky. Keď spomínaš niečo, čo není trendy, tak v roku 2020 som mal nick na Discorde MinkyGamerV2, tak som sa volal aj na Hypixly a jeden typek hovoril, že to už nebolo ako trendy, ja neviem, či v roku 2020 alebo 2019, či to bolo trendy, mám taký nick. Ja som sa dřív menoval reálnym jménem Minecraftu. Ja začínam přemýšlet, jestli tady vôbec patrím, že ja som fakt tak, že no. Ja mám Emerald, takže nesmím umřiť, ale ty áno. Ja tiež Emerald. Umřel som s Emeraldem. Ja mám dva Emeraldy. Vrať sa domů, kúp si Diamond Armor. Za 4 emeraldy si nemôžem kúpiť Diamond Armor. Budeš šetšiť a zakúpneš ní. Jdeme všichni rush na blue, jo? Kúpte si všichni krumpáč. Are you really sure about that? Jde nás green mimochodem! Já jsem tě viděl, jak jsi padal, Minky. Nie! Minky, nice! To si pěkně krašnul. Mayday. Kde jsi? Ublím. Yes, zhodil jsem jedného blue. Já teďka musím fightit s blindem, tam měli trapku. Tak nám týpek, bacha! Počkaj, počkaj! Minky, kde seš? Kamo, ty to trolíš. Já tě roztrám, Petrino, ty jsi. Peterono. Ano, Peterono mi zlobí. Peteron. Počkej, Gremidon tě trolil občas, někdy, předtím. Že mě teďka nazýváš Peteronem. Teraz si natrolil, že jde nikto na nás, aj keď nešiel. Nie, to má invíz, ale fakt. Už nemá, už som ho hitol. Blue, tentokrát netrolím. A už je dead. Ja som vedel, že netrolíš, pretože ja som ho videl. Aha. Modrý ničí green posteľ. Ja teraz to idem využiť a idem na blue. Idú ti pomôcť. Chceš nejaký dobrý krumpáč? Ja mám krumpáč, kde ste? Ja som chcípol. Idú na blue, idú sa pomstiť. Tento souboj musíme vyhrať. Ja pustím mu hypovanú songu, ktorá mne vyhypuje. Nejaký mi to nevyhypovalo, Luke.
Nie, som spadol do vojdu! Nie, ide do nás! Nás je u nás! Oče, ja spadol sam. On sa reálne zachránil, ja som mu dal 3 hity knockback a on sa zachránil. Kam aj potrebujem teraz bloky nutne. Ďakujem, Peterino. Nemáš 2 emeraldy? Nie, ale mám 2 diamanty. Sa nie idú na nás, musíme odraziť útok. Ja si ho môžem, ide na tebe ďalší, bacha. Ja som u nich úplne podľa mňa na hľadáčiku, pretože som posledný na žije. No tak to jasne, že tie mají. To dáš, ne? Má 4 HP. Kamo, teraz rýchlo si musím dať čo kúpiť, kým sa dá. Dva modří už sú na strede. A nevypadaj, že ti tentokrát nechají žít. To je ako kdyby Peterino viděl čokoládu. To jsou taky dementi, oni střílejí lukom. Lukáš vůbec nemluví třeba. A já měl mutlý mikrák celou dobu. Minky, jdu na tebe dva. Taky try hard toto. Ti dva spadli do vojdu a ten jeden týpek nemá bloky a je na jeden bloku tady. Jde na tebe další. Oni to vzdají podle mě časom, nebo budu... Nie, tak. Knockback tyčka má už dostala. Aaaa. Třetí pokus to musíme dát. Petrín akorát před 20 minut mám vydal fyzi video. No a? Je to dobrý, ne? Já se na fyzi ho nekoukám. Přijde mi to celkem jakože cringe. Nepobavilo mi to je. Nějak. Ani mě. Petrín, fyzi je cringe? Ty jsi taky cringe, já vím. No, co dál? Já jsem viděl bouchala ještě. To je kdo? Jo, počkej, to je ten Bodec, který se nějakým způsobem dostal na strašně vysoko. To je on? Tak je prase. Jo, to je on. Taký český fake technoplay. Jo no, ale zase k tomu je ještě cringe. Je to cringe blade. Ale i když se to pojmenoval, tak to by dávalo smysl. Pojď útočí na green, bude to fakt velice extrémní. Já mám bohužel iba 16 bloků. Minky, spolu musíš mi pomoct. Nie! Dobrý. Kamo, stavaj se hore, oni se tiež stavají hore. Mně se strašně líbí, že já vás úplně ignorujem při tom útoku, já si tady sbírám emeraldy. Petrino, čínský Undertale. Proč čínský Undertale, co máš? Undertale je od koho? Z Japonska je. Já mám větší FPS než Pink, ale to je u mě neobvyklý. To je úplně normální. Ne, to je divný, protože já mám vždycky větší Pink. Tak já mám Pink víc než FPS. Peska, nebreš, hej ty nube. Mňa niekto zhodil fireballom, kto to bol? Kamo, červený, prečo by ma červený po mne hádzal fireball? On tak random hodil fireball a trefil ti. Áno. Poďte, to je pučnout, ty je zelený. Ale jo, sure about that. Kamo, tu je taká zástavba týchto blokov. Přijde mi, že hrajeme The Bridge. Každopádne jdeme pomoct Minky, aby sme za mnou utočili na ty green. I když je Minky extrémne dobrý, ale sám to určite nezvládne. Jako hodný človek, že idú pomoct Minky mu. Počkej, ty si hodný človek? Či chceš Peterino? Ale ja hodný človek nejsem, protože já vím, že nejsem hodný človek. Černý Petr, není hodnej. To mi je jedno. Vždy, keď zabijam týpko, tak proste na mňa idú používať luk. Aha, mňa by sa, že chcípli všichni. Ale zabud som týpky aspoň. Idú na green. Okej, idem ti pomôcť. Prečo to Petrino disconnectol? Petrino, čo sa stalo? Petrino. Mňa to odpojilo z Wi-Fi. Luky, a teďka říkej, že máš jenom 200 MS. Tony, noob jeden, ty máš dobrou Wi-Fi. Noob jeden, máš velice dobrou Wi-Fi oproti mne, haha. Je loaded na nás. Počkaj, ja zabijam zóneho. Ja po ňom pôjdu zezadu, počkej chvíľku. Mi, tady, tady. Ja som chcípol, pomáhaj rýchlo. Ja tam hodil omlem TNTčko, ale zhodil som niekoho. Zabili som ho dvaj. Ja som bol úplne všetkým vysvetlý noobové. Kamo, ja som chcípol zrovna, ja som ti pomáhal, vieš. Ja viem, ja si dám srandu. Okej. Medzi nami a zelenými. To sú urputné, nekonečné bo... Kamo, točia nás aj zelený. A ich žltý! Ja prečo na nás všichni? Protože sme jediný slabý tým, že jo? Predstav si, že jeden, ktorý má špatný ping, jeden, ktorý je ako celkem blbé. A ako jeden, ktorý jediný to tady tahá. Ja mu dávam celkem kopu, ale... Ja by som ušiel na nejaký ostrov. Ej, ideme na pevnosť, hoši. Minky, pamatuješ skúsenosti? Nie, nie, nepôjdeme na pevnosť. Pôjdeme na niečo iné. Ja mám plán, kamo zdrháme. Ideme spraviť proste útok. Tá, útek. Ja mám plán. Ja zautočím enderpearlou akože ako první. Pôjdete ze zhora, zautočíme. Ja ti dám enderpearlu a ty sa z Invisem tam dostaneš. Ja budu lákať pozornosť a ty medzi tým zničíš postel. Invis si dávam a idem sa tam po... Vieš, ja je momentálne budu takže odlákovať takže ich pozornosť. Nie, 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 ja som chcípol. Ja žiju. Ja som chcípol, lebo ten týpek, on ma hitoval a ja som sa musel zdrhnúť. Nie. Luke, kde sa reálne, kde si byl? Ja vám říkal, že si kupujú a ja mám železné jenom. Pane Bože, ja som tam byl tak strašne zalogovaný. Ja ani železné armor. Môžeme říct, že Lukáš tady nejvíc trolí, bereš? Jak ti trolí, ja som si kúpil výbavu, aby je všichni zavadil, pretože... Ono je to chyba, že mohli sme sa nejak dohodnúť, mohli sme všetci traja na ne. Ide na teba žltý, Lukáš, dřív. My jsme na tebe křičeli. Ne, a mi to řekl Minky začátku, ale ty ne. Už si mě ani nezajímal, jak jsi mi nepřišel na pomoc. Já jsem tam reálně připravený. Umíral. Já nebyl připravený.
Sme na konci tohto videa, ak sa vám toto video páčilo, tak dajte like, dajte odber a každopádne odber dajte aj tuto Peterinovi a Lukášovi. Ich kanály máte pravdepodobne v karte, lebo do popisku nedávam väčšinou kanály, ale možno tentokrát dám, uvidím. My sa uvidíme znova na budúce, vtedy sa majte a ahojte.